Som nesmierne rád, že táto konferencia sa koná. Organizátori ju nazvali konferencia občianskych organizácií v duchu stupavských konferencií. Takto sme začínali nejak po novembri 89 a v sále je cítiť obrovskú energiu a ochotu počúvať sa navzájom, zlepšovať to, čo tretí sektor alebo občiansky sektor chce a zároveň aký vzťah bude mať k predstaviteľom vlády a celkovej spoločnosti na Slovensku v veľmi zložitých časoch, cítiť, že je tu energia veci meniť a byť súčasťou týchto zmien.